Metropolitný inštitút Bratislavy a nadácia mesta Bratislavy vyhlásili grantovú výzvu na zlepšenie verejných priestorov v miestnych susedstvách. Cieľom je zútulniť svoje okolie. Výzva s názvom Funkčnejšie verejné priestory je otvorená do konca apríla. Na podporu môže byť rozdelených 100 000 eur. Spoločnosť Odvoz a likvidácia odpadu bude počas veľkonočných sviatkov zabezpečovať odvoz odpadu v upravenom režime. Bezo zmeny bude zabezpečený odvoz zmesového komunálneho odpadu, triedeného odpadu a bioodpadu len na Veľký piatok a v sobotu. Zákaznícke centrum bude na Veľký piatok dostupné od 7. do 12. Na veľkonočný pondelok sa odvoz nevykonáva. Do 18 mesiacov má stať na Kamzíku nové infocentrum Mestských lesov Bratislava. Predmetom zákazky sú stavebné práce spočívajúce v rekonštrukcii a rozšírení existujúcej stavby chaty v areáli. Hodnotiacím kritériom ponúk bola cena. Pri financovaní projektu sa použijú eurofondy. Bratislavský samosprávny kraj ruší od 1. apríla mobilné odberové miesto pri poliklinike Karlova Ves. Dôvodom je klesajúci záujem o testovanie na ochorenie COVID-19. Ponovom sa kraj sústredí už len na očkovanie. Každé zariadenie sociálnych služieb má v zmysle pandemického plánu povinnosť denného hlásenia pozitívnych prípadov na nový koronavírus medzi klientami i zamestnancami. Ministerstvo pripravuje legislatívne zmeny v oblasti inšpekcie v sociálnej starostlivosti. Cieľom je integrovať vykonávanie inšpekcie na rôznych úsekoch sociálnej starostlivosti. Staré mesto podporí tento rok v rámci prvého kola viaceré projekty z oblasti kultúry, školstva a športu i sociálnej starostlivosti. V rámci dotačnej schémy pre oblasť sociálnej starostlivosti budú podporené 4 projekty a v rámci školstva a športu budú podporené 2 projekty. Bratislavská zoologická záhrada sa môže pochváliť novým mláďatkom. Je ním Oryx arabský. Je to druh púšnej antilopy, ktorá má superschopnosť vycítiť dážď a zrážky. Do roku 1972 bol lovom vyhubený. Vďaka úsiliu zoologických záhrad a súkromných rezervácií sa ho podarilo vrátiť do voľnej prírody.